tu je Grill Wolf a Šlaj. toto je ďalšie video od Šlajchu a... Sú to divoké kone. Áno, to som chcela povedať. Takže môžeme začať. Ale vyzerá to, že bude pršať. Áno, ukážem vám. Takže v najhoršom pôjdeme rýchlo baliť a video stopneme. Áno, takže... A budeme natáčať zase druhé pokračovanie vnútri. Mhm. Lebo už tu je aj taký pocit. No tak môžeme začať. Aby sme nezmokli. Potrebujeme tú potravu. Co, potravu potrebujeme? Ja už som docela hladná. Tam sú nejaké krásne kone. Poďme sa hrať všetci. Áno! Chyťte ma. Si to. Au. No, deti, prosím, dajte pozíciu na lov. Akú? My sme sa žiadnu neučili. No, neučili. Tak si vyberte nejakú. Takže, yes. Ale ja som moc malinká. Nevadí, bude vás... Takú? Nie, sadnite si a to je všetko. OK. No tak, ako ich môžeme uloviť? Hento Ideme. stádo. Ja Dokonca idem. dve. Sú tu dve stáda. Tak my ideme na to, čo je bližšie. Ako sa má môj synček? Asi No vlastne, to je dievča. Čo, to je dievča? Ja stále hovorím, že synček. Tati! Šéfe? Áno? No, ja by som najradšej išla hľadať vodu, lebo už, no proste... Nemáme vodu. Uh, Ahoj. Zasa on. Môžem sa pozrieť na vaše krásne žriebetko? Áno. Ahoj. Čo som ti spravil, sestra? Nie som tvoja sestra. Ja som ťažná a ty si len taký Dobre, poskakovač. Nemôžem za to, že môj otec bol taký ako som ja a mama ako si ty. No, za prvé, nekamarátim sa. A ďakujem. Hej! To je moje žriebe, vrátni ho. A ešte prepáčujem, že takéto zvuky tu budú. To žriebe bude moje. What? Segra? Aká segra? Segra. Som karamelka. Tvoja sestra. Počkaj, ja nežijem, ja som duch. Takže... Zmizni zo scény. Počkaj. A vedia som len duch. Som tvoja mama. Tak už buď ticho a nehovor nič. Ja jedu prič. Au. Ja idem hľadať vodu. Trošku drcá to tu. Jedu naspäť. Už som tu. Našla si nejakú vodu? Bohužiaľ, že nie. Prosím, ušetrite ma. Čo tu robíš? Kto vlastne si? Ušetrite ma. Som z druhého stáda. Dobre, šéfe, ale pamätáš, ako si nám hovoril, že iné kone nebereme? Buď ticho.
Čo chceš? Poď, Kam? poď so mňou. Čakaj na mňa. Poďme cez kratku. A kam? Idem ti ukázať naše umedzenie. Táto časť po hentú bodku, no po toto, je naša. Jasné? A čo do mňa chceš? Nič. Len zostať. Mám tu zostať s vami? Áno. Ale čakáme žrebetko. Čo? No, žrebetko. A môj manžel? Tak chcela si zostať u nás, no tak Áno, zostaň. ale som sa stratila. Nevieš ma tam odviesť? No, Môžem ti to povedať, Jono. Čo? Môžem ti povedať, Jono, čo chcem povedať? dobre. Ty si krajší než on. Čo? Vážne? Áno. To ma... On už bol chytený z prírody. Aha. No, toto by bolo na dneska všetko. Bude to asi neviem koľko dielne, ale viac než 2 Viac než 2. dielov. A... Takže môžu byť 3 aj 5. No, takže ešte neviem ako... Pozor, ja chcem vidieť. No tak, lúči sa s vami Girl Wolf a... Šlaj! Ahoj. Takže ahoj v ďalšej časti.